Dej života Milana Rastislava Štefánika sa začal odvíjať 21.7.1880 na evanjelickej fare v Košariskách. Jeho otec, Pavol Štefánik, pochádzal zo starej slovenskej vzdelaneckej rodiny. Bol farárom v Košariskách. Matka Milana Rastislava Štefánika bola dcérou brezovského notára. Milan Rastislav bol 6. 12 detí manželov. Roky dospievania strávil Milan na maďarskej pošte Sarvaši. Absolvoval v roku 1889 až 1904, najskôr ako poslucháč Vysokého učení technického a od roku 1900 Karlovu univerzitu v Prahe. V roku 1902 odchádza do Zürichu, kde získal veľa vedomostí od astronóma Wolfera. Pracoval v slávnom observatóriu Melbourne pod vedením slávneho astrofyzika Jansena. Zo Štefánika sa stal v Paríži gentleman, svetový človek ušľachtilej vonkajšej i vnútornej kultúry. Získal meno, rozhľad a priateľov v kruhu vedeckých, politických a spoločenských. To bol kapitál, ktorý mal mnohonásobný úroveň. Jeho ďalšiu kariéru vedca a diplomata prerušila vojna. Bojoval ako pilot v zostave leteckej eskardy MF-54. Bol odvážnym a dobrým pilotom, čo nariadený ocenil francúzskym vojenským krížom a rýchlym vojenským postupom. 13.12.1915 sa zoznámil s Eduardom Benešom a tento deň sa oficiálne datuje ako deň jeho vstupu do Československej zahraničnej odbojovej akcie. Učinil aj ďalší veľký zahraničný odboj politicko-propagačnej akcii, keď prostredníctvom pani Jouvel a Lenieriho sprostredkoval 3.2.1916 oficiálne prijatie Tomáša Garrigo Masaryka francúzskym ministerským predsedom Briandom. Sám Beneš jeho zásluhy zhodnotil v liste spolupracovníkom v Národnej rade Československa. Položil základy našej prvej diplomatickej činnosti a práve on bol prvý a najlepší diplomat. Bratislava očakáva jeho príchod. Národnú vlast sa veľmi teší, lebo ju nenavštívil od smrti svojho otca v roku 1913. Dňa 4.5.1919 po 11. hodine lietadlo so Štefánikom niekoľko minút krúžilo nad Dunajom vo výške 400 až 500 metrov. Po niekoľkých obletoch vojenského pola a už keď malo asi z výšky 100 metrov pristáť, zrútilo sa priamo na zem. Stalo sa to o 11.30 hodine v Ivánke pri Dunaji. Na mieste tragédie aeroplán už dohorieval a z 3 bezduché telá
tmavých kožených leteckých kombinézach ležali na polnej ceste. Štefánik bol pochovaný na bradle, vypínajúcom sa nad Brezovou a košariskami. 11. mája 1919 spolu s 3 talianskými letcami, ktorí s ním zahynuli.